Šéf Slovenskej informačnej služby Vladimír Pčolinský je väzobne stíhaný pre podozrenie z korupcie, keď mal od podnikateľa Zora Kolára prijať úplatok vo výške 40 000 eur, aby ho Siska prestala sledovať. Milan Krajniak vníma zadržanie nominanta Sme rodina ako snahu zbaviť ho funkcie šéfa tajnej služby a označil to za mocenský zápas. Citujem, Sme rodina, nerozumieme tomu, ako môže byť človek obvinený iba na základe výpovede dvoch kajúcníkov bez akýchkoľvek listinných dôkazov. Tak znie teda oficiálne stanovisko strany. V kuloároch sa hovorí o vojne policajtov. Bezpečnostní experti a slovenskí europoslanci vnímajú celú kauzu ako katastrofálnu správu pre bezpečnostný kredit Slovenska v zahraničí. Ale z tohto jasne vyplýva, keď vraj to bolo bez listinných dôkazov, že keď sa prijíma úplatok, tak sa má podpisovať nejaká zmluva, aby ale, potom bol dôkaz. Ale daň sa z toho má platiť. Počúvajte, ja zase sa zlostím. Toto ja už som si povedal, že sa nebudem k týmto našim. Nie. Ale prečo by, že iba akože kajúcnici, že iba výpovede, tak keď je to iba výpoveď, tak na čo sa ich vôbec na niečo pýtajú? Keď niečo oni povedia a potom to považujú, že je to iba výpoveď a že kajúcnici. No tak to sú tiež svedkovia, no tak sedeli, rozmysleli si, ľudia, nech chvíľočku posedeli, potom si rozmysleli a povedali ja inak. Ja si myslím, že šéf tajnej služby má byť aj odvolaný tajne. Nemá sa o tom vypisovať v novinách a menovať a ja neviem čo. Ale čo je to za tajnú službu? A okrem toho by som bol zvedavý, za čo mohol brať úplatok šéf tajnej služby? No, to by ma zaujímalo. Kedy si na Orave dávno sa včelám hovorilo pčoli. Môj starý otec bol pčolár a keď mu zhorel úl, tak prestal byť, byť pčolárom. Tak si teraz myslím, že pán Pčolinský, keď ho zavreli, tak si môže hovoriť, že mu uleteli pčoli. Ale tu sa píše, že to je katastrofálna situácia. Podľa mňa najväčšia katastrofa je, že šéf tajných nevie, že ho idú zobrať. To je tiež, vidíš, to je druhý, už sme dospeli k tomu, že za čo berie šéf tajný. To musí vedieť mesiac dopredu, nie? A čo mal urobiť? Prosím, no niečo, ja neviem čo. Keď sa to dozvedel. No ujsť. Tajne ujsť. Niekde tajne ujsť a tajne tam sa schovať. Nebolo by to prekvapivé, chápeš? No. To možno sám dal pokyn. Ja, že by sa, možno sa sám odpočúval a sledoval. Tak toto je zlatý klinec, k čomu sme dospeli. No, no. Že v podstate sám dal pokyn a potom nemohol ujsť. Kto sám pred sebou ujde? Jasne, tak by bylo trápne.